Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. V tomto videu sa pozrieme na dlho rozoberanú tému a to, či je lepší GG Booster alebo Medmonk. Kto by ste jednu z týchto alebo obidve značky nepoznali, jedná sa proste o herné nakopávače, niečo, čo si máte dať pred hrou a má vám to zlepšiť výsledky, sústredenie a zmenšiť únavu. Ja to nebudem zdržovať pomerovno na to. Čo v tejto dobe všetkých zaujíma je cena. Začneme pri Medmonku. Jedna krabička Medmonku vás vyjde na 26,95, čo pri 28 tabletách je 96 centov na jednu tabletu. Zase naopak GG Booster stojí 31,95, ale s tým, že tu máte 35 dávok, čož vychádza 90 centov na jednu dávku. Takže GG Booster je síce drahší ako celok, ale máte tam viacej tých dávok, takže GG Booster je vo výsledku lacnejší. Ale čo Medmonk má a GG Booster nie, je predplatné a pri predplatnom vám to vychádza na 21,55, čož je cca 77 centov na jednu tabletu. Takže s predplatným je lacnejší Medmonk, ale bavíme sa tu o basic proste kúpe jedného produktu, vtedy je lacnejší GG Booster, takže bod ide GG Boosteru. Ako ďalšiu vec máme chuť. Mne osobne viacej chutí GG Booster, pretože Medmonk je stále rovnaký. Myslel som, že im zmenia chuť, keď im zmenili aj výzor a krabičku. Teda aj sa písalo, že sa im zmenila chuť. Ale ja som mal aj tie staré Medmonky, aj tieto nové a mne osobne nepríde, že by sa nejak zmenila chuť. Možno zmenili, ja neviem. Ale hovorím, mal som aj staré Medmonky, aj nové Medmonky a stále chutia rovnako. Nie že zlé, ale je to špecifická chuť, na ktorú si musíte navyknúť. Teraz už som s tým v pohode, ale keď som to dával viacerým kamarátom a spolužiakom ochutnať, tak im to nechutilo. Takže ja už som navyknutý na tú chuť, ale obecne to ľuďom moc nechutí. Kdežto GG Booster tiež není úplne najlepšie na tom s chuťou, ale ja osobne si myslím, že tá chuť je ovplyvnená tým, že obidva tieto produkty by mali byť také tie bio, raw, bez všetkého, že proste čisto prírodné veci, ani v jednom by nemali byť nejaké konzervanty a dochucovadlá a takéto veci. Každopádne stále mi viacej chutí GG Booster, aj v rámci toho, že na GG Boosteri máte viac príchutí, tu máte len jednu. Takže bod ide aj za toto GG Boosteru. V rámci konzistencií nemôžem dať bod ani jednému, pretože tam veľmi závisí, aký ste typ človeka. Možno si radšej dáte jednu tabletku pred hraním a hráte, alebo si pomalinky popíjate GG Booster. Je to na vás. Ďalší bod je dôveryhodnosť týchto produktov. Pokiaľ ja viem, a to môžu byť chybné informácie, takže kľudne ma opraťte v komentároch, tak šéf Medmonku Michal Noga by mal byť buď farmaceut, alebo vyštudovaný v tomto smere lekárskom, takže tu viacej dôverujem Medmonku, takže tu dávam bod Medmonku. Ďalším bodom je variácia. Tu musím dať bod GG Boosteru, pretože majú predsa len 5 príchutí. Medmonk má len jednu, Champion ani Greens sem nerátam, takže Medmonk má len jednu príchuť a GG Booster ich má 5. Len som ich sem nedal všetky, aby ste mali pekný výhľad na celý záber. Ďalším bodom je dostupnosť. Tu dávam bod opäť Medmonku, pretože by sa mi ešte nestalo, že by som si išiel objednať alebo kúpiť Medmonk a nebol by na sklade. GG Boosteru sa to stávalo často, teraz už nie tak často. A ako posledný bod, ktorý zase nemôžem predeliť ani jednému, lebo to závisí od toho, aký ste typ človeka, je efektivita alebo teda účinnosť daného produktu. Napríklad mne Medmonk viacej pomáha pri fyzicky náročných aktivitách a GG Booster skôr na hranie a strihanie videa. Takže napríklad pokiaľ som unavený, pokiaľ idem cvičiť, pokiaľ by som išiel šoférovať, pokiaľ som unavený na hodine alebo v škole, tak si dám Medmonk a pokiaľ idem pozerať videá, strihať videá, hrať nejakú hru, streamovať, tak si dám GG Booster. Takže čisto teoreticky ide bod zase GG Boosteru, predsa len sú to herné nakopávače, takže tým pádom, že pre mňa je GG Booster lepší pri hraní, tak dávam bod GG Boosteru. A ako posledná vec, za ktorú nebudú body, je môj pohľad na danú vec a na dané produkty. Je veľmi ťažké, alebo teda skôr zaujímavé ich porovnávať, pretože predsa len GG Booster je pitie a Medmonk sú tabletky, alebo nie. Čakajte ďalšie video. Každopádne ja nie som nejaký odborník, nejaký farmaceut, nejaký posudzovateľ, aby som vám ja povedal, ktorý z týchto produktov je lepší. Podľa bodov môžete vidieť, ktorý je lepší z môjho pohľadu. Ale ako som hovoril, nie som žiadny odborník alebo farmaceut, aby som to posudzoval, názor si kľudne urobte sami. Pokiaľ by ste chceli, mohli by ste si video pustiť ešte raz, ísť pomaly po všetkých bodoch a vy sami si priradiť body daným produktom a potom mi do komentáru napísať, ktorý produkt vyhral u vás, alebo teda ktorý produkt preferujete vy. Každopádne pri GG Boosteri sa mi veľmi páči, že dosiahli ten level Medmonku aj bez toho, aby mali veľa ambasádorov, pretože určite viete, že napríklad Medmonk promuje Dušan, Astatoro, Agraelus, tuším aj Flygun a
veľa ďalších, majú tam okolo 20 ambasádorov, keď nie viacej. A GG Booster dlho promoval len Peter Brunner, ale teraz sa k nemu pridal aj Vidrail, každopádne stále sú to len dvaja ambasádori a keď si porovnáte úspech týchto dvoch značiek, ktorý je veľmi podobný, a potom si porovnáte to, že toto promuje tak 20 ľudí a toto promuje 2 ľudia a ide to veľmi podobne ako Medmonk, tak je to neuveriteľné. Každopádne to by bolo všetko z tohto videa. Ako som hovoril, urobte si názor sami. Keby ste chceli, môžete mi napísať do komentáru, ktorý produkt máte vy radšej, ktorý vy preferujete a môžete sa tešiť na ďalšie veľmi podobné video. Každopádne to by bolo všetko, takže pokiaľ sa vám video ľúbilo, dajte like, odber, zdieľajte, pošlite ho kamošom, je to na vás. Ja budem rád a budem sa tešiť na ďalšie video a zatiaľ čaute.